Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Tak prosím pekne, som naložený ako Ježiško, mám plné auto, vzadu sú disky, tu sú pneumatiky prišli do Senca, disky nám samozrejme poslali na naše sídlo v Petržalke, takže teraz akože rýchlo do Senca, rýchlo do Petržalky a do MM Racing a modlíme sa, aby teda pasovali. Fakt sa modlím. Tak, konečne máme vyložené a disky sa rozbalujú. Sám som ich ešte nevidel naživo a hlavne som zvedavý, že či sú to tie, ktoré sme objednali. Veľkosť je teda, sú to 18 a je to 8,5 na 18. No a teraz veľké halo. Dobre, značka Autek. Môžeme. Sú to oni, tie, čo sme objednali a na tom aute budú bomba. Za predpokladu, že nám tam budú pasovať. Ubehlo zo pár hodín sme späť a riešime ešte stále disky, pretože nám nepasujú. Prečo nám nepasujú? Pretože koleso nám trčí von spod blatníku, čo samozrejme nie je dobré. Tak teraz ešte testujeme, že čo ako. Zhodou okolností tu máme taký istý Beetle, rovnakej výroby, rovnaký ročník si myslím, že je to skoro. Je to 1.8T. Nie je tam síce kavečkový podvozok, ale vyskúšame to na našom aute, prehodíme potom aj tam a vyskúšame tam a malo by to byť rovnaké. Prečo? Pretože náš partner nám tvrdí, že jednoducho buď máme my niečo na náprave špatne, alebo to jednoducho robí ten kavečkový podvozok. Takže uvidíme. Bude to sranda. A je tu rozluštenie problému. A disk je nahodený na inom Beetli, takisto 1.8T, ten istý ročník. Dokonca tuto trčí ten disk ešte viacej von. U nás na našom aute trčí 2,5 cm, tuto trčí skoro 3 cm von, takže potrebujeme iné disky. Takže málo som sa modlil. Máme ďalší deň ráno. V aute mám zasa nahodené disky, pretože jednoducho nepasovali. A som na ceste do Nitry, do firmy centrumkolies.sk, ktorý je vlastne našim partnerom pri tomto vozidle, kde sme vlastne tie disky od nich kupovali sme ich so zľavou. Nedostali sme ich ani zďaleka zadarmo, v takejto fáze ešte nie sme, ale možno niekedy v budúcnosti. Každopádne sme bežný zákazník a včera, teda keď sme zistili, že OK, tak disk trčí 2,5 cm von z blatníku, čož samozrejme nechceme, tak som napísal e-mail a dostal som taký veľmi nepekný e-mail naspäť, z ktorého som zostal taký troška rozčarovaný a nevedel som teda, že ako ho presne určiť, tak pre istotu teda idem osobne do firmy, aby sme to poriešili teda buď výmenou, alebo teda vrátením tých diskov. Každopádne v e-maili bolo napísané, že hlavne pri tej komunikácii, ktorá doteraz bola perfektná, naraz sa zmenila, kde nám tvrdili teda, že áno, 8,5 na 18 vám tam bude pasovať, nebude to trčať. Dnes sme riešili, že nedáme tam radšej 8x18, aby sa presne toto nestalo, čo sme sa báli a nakoniec sa aj stalo. Povedali nám, že zaujímavý spôsob merania, merali sme to naozaj s vodováhou a presne, že áno, trčia, netrčia pri blatníku, tak ako nám v obchode odporučili. Tak v Pneuservice, alebo teda v MM Racing sme to riešili presne takto, odmerali sme, odfotili, poslali. Ich odpoveď bola, že sme to merali zle. Potom ich odpoveď bola, že my tam máme širokú nápravu, že to není možné, aby to tam nepasovalo. Tak sme to dávali na toho druhého Beetla, to je rovnaký Beetle ako náš. Tam to trčalo dokonca ešte viacej, takže ich odpoveď v e-maili bola taká, že však tak vyvalcujte si blatníky a budete mať širšie auta, ešte si tam môžete dať aj podložky. Čo je taká odpoveď, že poprvé máme plastové blatníky, ako neviem ako, a po druhé, aj keby sme mali, ja neviem, kúpim si Porsche za 70-90 tisíc a oni mi povedia, že vyvalcujte si blatníky.
že vraj nám to netrčí z podbehu, alebo teda z blatníku. Trčať to trčí. Sorry, asi škúli, 8 ľudí škúli, oni vidia, že to netrčí, oni chybu nespravili. OK, fajn, tak disky sú vrátené. Dosť dlho som zvažoval, že čo vôbec povedať, nepovedať a tak ďalej. Som si istý, že táto firma je dobrá firma, že si svoju prácu robia dobre. Máš jednoducho zapísané nejaké disky v techničáku, online si ich objednáš, vyklikáš si to, dojde ti to, nahodíš si to na auto a fajn. Som si istý, že 999 prípadov z 1000 prebehne úplne OK. Ale keď chceš robiť tuning alebo upravovať si, zlepšovať si, skrašľovať si svoje auto, tak by som odporúčil jednoznačne radšej inú firmu, ktorá ti poradí tak, že ti neporadí blbosť. My sme tam mali aj ten problém, že vzadu medzi diskom a tlmičom bolo 0,5 mm, možno menej, na hrúbku jedného vlasu, čože naozaj to je nič. Áno, ja uznávam, že sú ľudia, ktorí takto auta jazdia, že to je pohode, že to tam nemôže pracovať a tam sa nemôže nikdy nič stať, ale je to predsa len kov a kov. Kov pri výmene teploty, extrémna zima, extrémne teplo zvykne pracovať, rozpínať sa, meniť svoje formy. Dostane sa ti tam jeden kamienok a máš z toho šmirgel, celé sa ti to tam dosere. Jednoducho to nechcem. My to na svojom aute nechceme a teda na tom aute, ktoré niekto z vás vyhrá a my nikoho nepustíme na cestu s autom, kde je 0,4 mm medzi diskom a tlmičom a môžu s tým byť problémy. To si jednoducho na triko nezobereme. Jednoducho ne. Hej? A dostať informáciu teda, že však vyvalcujte si plastový blatník, bude vám to tam pasovať, to naozaj nepodvažujem za nejaké konštruktívne riešenie problému. Takže ja som teraz na ceste do Bratislavy, zabil som s tým už asi jeden deň, paliva ani nehovorím, kde idem teda obehať ďalšie obchody s diskami a uvidím, že ktorého vyberiem takého, aby bol pre nás ten správny. Takže asi toľko k tomu a uvidíme, čo bude ďalej. Tak, a konečne zasa späť. Máme nové disky. A to sú oni. A dúfam, že už tieto budú pasovať. Sú už 8x18. A testovali sme ich priamo tam, v obchode. Takže keď nebudú pasovať, tak sa zastrelím, ale nebudú pasovať. Neviem, čo na to hovoríte vy, ale tie disky sú bomba. Najazdil som s tým autom teraz asi 400 km po diaľnici, po okreskách, po Bratislave a ten kavečkový podvozok v spojení s týmito diskami je neskutočne. Je to úplne, že bomba. To auto skvele vyzerá, to auto má skvelé jazdné vlastnosti. Normálne, že dal som si s tým aj rýchlejšie jazdy na Kolíbu hore v Bratislave. Tam je taká troška nerovnejšia cesta a ten podvozok to zhltol jedna radosť. To bolo jak na kolajnicách, keď ideš vlakom. Takže toto je už niečo extra. Ja sám nemám slov, normálne, že vyčarovaný úsmev som mal včera celý deň, jak som s tým jazdil. Takže ten, čo toto auto vyhrá, sa má na čo tešiť. A ja som teda zvedavý, ako dopadneme v ďalšej časti, kde vlastne Rišo ho zasa zoberie na Slovakia Ring a zajazdí s ním čas, teda už teraz, keď je upravený. Som fakt zvedavý, ako dopadne.